No dobre, takto. Aká časť svokrinho tela je vaša najobľúbenejšia? Moja, chrbát. Vždy, keď ho vidím odchádzať, strašne sa poteším. U kamoša to bol zadok. Dobre. Na jeho obranu mal veľmi zánovnú svokričku. Viete, to máte ako keď si kúpite jazdené japonské auto. Má síce svoje roky, ale stále sa drží do nevýkonu. Bože, ten určite nemá svokru. Kto by sa ulakomil na takého debila? Micka, veď to je sranda. Áno, sexisticky urážať ženy? Dobre, babi, toto vás bude zaujímať. Priemerný muž má za život 13 sexuálnych partneriek. Tak teraz schválne, dobre? Zdvihnite ruku tí, čo ste mali viacej. Rehambisa, že si kanec, poď. Ale počkaj, dúfam, že si tam nezapočítal aj pravačku. Alebo si ľavák. Už nej dole, určite ju máš aj tak oriadne presilenú. Trochu drzí, nie? Inak až 50% všetkých chlapov aj tak zvyšujú svoje skóre až po svadbe. Trefný. No schválne, teraz dvihnite ruku tí, čo medzi nich patríte. Ani som sa nepohol. Raz by si to skúsil.